Kurz fakulta ponúka všetkým študentom prvého ročníka inžinierského štúdia pre všetky študijné programy, ktoré má akreditované. Je to modul takých vzdelávacích aktivít, ktorých cieľom je vlastne také intenzívne prepájanie teoretického vzdelávania so získavaním praktických skúseností z odboru. Študenti majú málo príležitostí preniknúť do praxe počas svojho štúdia a my sa im snažíme trošičku túto prax priblížiť. A to už je teraz jedno, či sa budeme baviť o samotnej technológii, alebo sa budeme baviť o tom, že si môžu prejsť výrobu a vidieť naozaj ako podnik, ako takýto strojársky podnik funguje. Prihlásil som sa, pretože sa mi to zdalo ako dobrá skúsenosť do života a bol som zvedavý, že čo nám môže Schaeffler ponúknuť. Najviac ma zaujal asi kurz na tému kamier, kde sme mali ukázané a rozostavené v triede rozličné kamery, či už vysokorýchlostné alebo nejaké, ktoré konkrétne snímali tvary súčiastok, priamo už aj kvalitu povrchu. Mne sa páčili všetky prednášky, pretože na každej som sa dozvedel niečo nové. Vždy to bolo o niečom inom a najviac ma oslovila prednáška ohľadom aditívnej výroby, 3D tlač. Musím konštatovať, že všetky tie reakcie sú pozitívne, chvália ten kurz, odznievajú aj také reakcie, že by si kurz zopakovali, ak by mohli aj druhýkrát, odporúčajú ich svojim mladším kolegom. Študenti po skončení kurzu okrem certifikátu majú možnosť získať rôzne benefity a jeden z takých tých najatraktívnejších benefitov je realizácia platenej stáže v rámci programu SPICE. Nad programom SPICE určite uvažujem, pretože chcel by som tu robiť diplomovú prácu a je to pre mňa veľmi zaujímavá možnosť aj stretnúť sa s tými ľuďmi z praxe, ktorí by mi vedeli poradiť aj vo výbere diplomovej práce a podobne. Pre tento kurz som sa rozhodol z dôvodu možnosti spracovania diplomovej práce v spoločnosti Schaeffler Skalica, kde následne po úspešnom absolvovaní kurzu a diplomovej práce mi bola ponúknutá pozícia technológa pre strojové videnie. Následne po absolvovaní niekoľkých kurzov a školení som sa stal mentorom pre technológiu a konštrukciu v praxi.